Diabetes mellitus je ochorenie, pri ktorom vlastne dodržiavame také tri môžeme povedať, také liečbou sú tri piliere. Povedzme. Je to liečba inzulínom, liečba správnym stravovaním a liečba pravidelným pohybom. Pod pojmom správne stravovanie nemusíme ani myslieť hneď na dietu. To je zastaralý už spôsob, kedy sa naozaj vtedy tá dieta veľmi prísne podávala. V dnešnej dobe už vychádzame z racionálneho stravovania, ktoré vlastne nám zabezpečuje príjem, regulovaný príjem živín, teda bielkovín, tukov, sacharidov, dostatočné množstvo vlákniny v podobe zeleniny, ovocia a kalorický príjem je individuálne stanovený podľa veku dieťaťa, jeho pohyblivosti, teda fyzické aktivity a podľa jeho konštitúcie. Strava, toto správne stravovanie zabezpečí diabetikovi a celej rodine, ktorá by sa mala prispôsobiť tomuto stravovaniu. Nie je vhodné, aby dieťa malo nejakú inú stravu a jedlo na tanieri ako celá rodina a spolu stolujú. Nie je to vôbec potrebné, nie je to, preto dieťa to môže byť mnohokrát také aj možno smutné, že on má niečo iné a chcel by to, čo majú ostatní členovia rodiny. Dôležité je to, aby sme použili tie vhodné ingrediencie pre prípravu stravy diabetika, hlavne keď je o nejaký múčný pokrm, prípadne na zahustenie pokrmov, ktorý využívame múku špaldovú, grahamovú, celozrnnú, kukuričnú, sojovú a sú to múky, ktoré obsahujú väčšie množstvo vlákniny, čo je pre našeho diabetika veľmi dôležité. Inak na tom pri stolovaní majú všetci členovia rovnakú stravu. Ešte by som toľko chcela povedať, že táto strava diabetika, teda to racionálne stravovanie, vlastne je aj takou určitou malou zábezpekou, respektíve až možno povedať veľkou zábezpekou, pretože správne stravovanie až 70% ovplyvňuje vlastne náš zdravotný stav. A boj proti civilizačným ochoreniam predsa len čiastočne týmto môžeme ovplyvniť.